Ahojte, na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si nakreslíme takúto tekvicu. Predtým, než začneme, si prosím prichystajte ceruzku, gumu a fixky alebo farbičky farieb, ktoré vidíte. Aby sa nám neskôr dobre kreslilo, jemne si ceruzkou tenkou čiarou nakreslite ovál. Potom ho hrubšou čiarou obkreslite a hore nechajte malý výrez, kde bude stopka. Pomocný ovál vygumujte. Stopku nakreslite ako malý obdĺžnik. Z nej potom spravte pár zatočených čiar, ktoré držali tekvicu s pôvodnou rastlinou. Teraz na telo tekvice nakreslíme ohnuté čiary od stonky dole. Pri okrajoch sú čiary bližšie pri sebe a vpredu sú ďalej od seba, aby to vytváralo perspektívu, takže tekvica vyzerala viac 3D. Naša tekvica je takmer hotová. S týmto návodom si už teraz viete nakresliť takýto obrázok. Stačí len trochu experimentovať s tvarmi tekvíc a farbami. Ak vám obyčajná tekvica nestačí, môžete ju vyrezať. To spravíte tak, že jej nakreslíte čierne oči a ústa, rôznych tvarov, môžu to byť trojuholníky, ako som použila ja, alebo štvorce, môžete nakresliť aj nos, záleží to len od vašej predstavivosti. No a potom, keď príde noc, stane sa z nej svetlonos. Dúfam, že sa vám tekvice podarili. Ak sa vám dnes ešte chce kresliť, v popise tohto videa nájdete linky na ďalšie dve videá, pomocou ktorých si budete vedieť nakresliť takýto halloweenský obrázok. To je na dnes všetko, kreslíme zas na budúce. Ahojte!